Vítajte v našom ďalšom videu z webu androidportal.sk. Moje meno je Lukáš Zachar a dnes sa pozrieme na vlajkovú loď Sony Xperia T. Sony má za sebou ťažký rok. Na smartfónoch nezarobili nič a vyzerá to tak, že sa trápia aj naďalej. Zmení to ich vlajková loď? Dali si na nej záležať alebo ju odflakli a čakajú, že si to nikto nevšimne? Pocity mám zmiešané, tak sa poďme pozrieť na to, prečo to tak je. Začneme však pekne po poriadku. Konštrukciou. Tá ma veľmi príjemne prekvapila. Telefón je aj keď trošku ťažší, tak pevný a vôbec nevrzga. Môže za to jednoliaté telo, čo znamená, že zabudnite na odýmateľný zadný kryt. Ak by som si však mal vybrať smartfón s najdivnejším umiestnením ovládacích tlačidiel, bola by to Xperia T. Všetky boli totiž umiestnené na pravú stranu. Od tlačidla na zapnutie a vypnutie cez tlačidla na ovládanie hlasitosti až po dedikované tlačidlo na odfotenie fotky. Skutočne to bolo potrebné natlačiť na jednu stranu všetko? Asi áno, je to však absurdné a absolútne nepraktické. Aby som nezabudol, na pravú stranu sa im podarili natlačiť aj sloty pre microSIM a microSD kartu. To, čo malo byť na vrchu, tam nie je a tak tam ostal len mikrofón na zachytenie hluku pre telefonovanie a 3,5 mm otvor pre slúchadlá. Na ľavej strane už ostal len osamotený micro USB port a na spodnej strane je len malá zmienka o mikrofóne. Zadná strana je ladená do elegancie, ktorá z tohto zariadenia priam srší. Pozdĺž stredovej línie z tela vyčnievajú hardwareové prvky ako vynikajúci 13 megapixelový fotoaparát s LED bleskom či logo Xperie, ktorým sa tento smartfón tak hrdo píši. Smartfón si však nekupujete na to, aby ste sa pozerali na jeho zadnú stranu. Dôležitý je jeho displej a na tom si dal Sony záležať. Záležať si dal na celej prednej strane. Je úžasne elegantná, čierna, veľká, krásna. Ide o 4,55 palcový 720p HD Reality displej a musím uznať, že inžinieri Sony zodpovední za ich displeje odviedli poctivú prácu a dokázali vyprodukovať displej, na ktorý sa dá skutočne pozerať. Displej, na ktorom sa zobrazujú farby a nie len kolekcie neistých fotónov, ktoré nevedia, čo sa od nich očakáva, tak ako to bolo zvykom doteraz. Do špecifikácií nebudem ani zachádzať. V dnešnej dobe štvoriadrových smartfónov, kde výrobcovia sa naháňajú len za vyšším taktom a väčším počtom jadier. Sony to berie zľahka, dodáva len toľko, koľko je potrebné. Nič viac, nič menej. To je ale koniec jedného príbehu, toho so šťastným koncom a začiatkom ďalšieho. Príbehu, kde sa všetko dobré, čo sa nám dostane do rúk, v okamihu rozplynie medzi prstami. Je to jeden z tých šedých dňov, keď sa nám nič nedarí. Presne tak sa cítim, keď držím tak elegantné a hardwareovo premyslené zariadenie v rukách a zapnem ho, odomknem ho a zľaknem sa. Zasekané pohyby a staromódny dizajn v spojení s marným pokusom o multitasking. Nič, čo by nemal akýkoľvek iný čínsky smartfón. Je to ten šedý deň, ktorý na sebe nemá nič zaujímavé, nič farebné. Zaujímavý je len tým, aký je šedý, a to je prípad Xperia T a nezachráni to ani nálepka Jamesa Bonda alebo softverové tlačidlá podobné tým na Nexusoch. To isté platí o baterke. Nič na nej nie je zaujímavé. Vydrží vám jeden deň tak ako každý iný high-end smartfón. Ľudí pri tomto prevedení nemá čo držať. Nič zaujímavé, nič špeciálne. Na druhej strane tu je jeho fotoaparát, ktorý je spomedzi smartfónov na špičke. No skutočne si kupujete telefón kvôli tomu, ako fotí a nahráva videá? Myslím, že viete, na čo narážam. Nič to však nemení na fakte, že ak si kúpite tento smartfón, dostanete zmrzlinový pohár namiesto fazuliek a to človeka zamrzí, hlavne keď si myslí, že si kupuje high-end. Zariadenie môže mať aj 20 jadier, ak bude bežať na zastaralej verzii Androidu, čo je bohužiaľ prípad Xperia T. Nemyslíte si, že je to najhoršie zariadenie na trhu? Za rovnaké peniaze sa dajú kúpiť aj oveľa horšie kúsky, no na druhej strane je oveľa lepšie. To, či sa rozhodnete poslať svoje peniaze smerom k japonskému výrobcovi, je už na vás. Klady a zápory už viete. Na jednej strane premyslený dizajn a spracovanie, a na druhej strane je zanedbaný softvér. Tag Xperia T je všetko. Ak si chcete prečítať celú recenziu, zamierte na androidportal.sk. Odkaz som vložil do popisu videa. Moje meno je Lukáš Zachar a toto video bolo publikované na webe androidportal.sk.